prišla až teraz. Si tá bosorka? Čo je? Tu sa to stalo. Je to tu zakliaté. Nie, nechápeš. Kto zapálil Marine drevenicu? Otila? Nevyslovujem meno, lebo ju privoláš. Keď bol spln, tak sa tam pri ohni pretrčali nahé, kto vie, čo tam robili. Čo sa tam stalo? Kde je to decko? Aj tak ti nič nepoviem! Vypadni oteň! Vypadni, ty svina! My sme na rozdiel od teba slušní. Čo od nás vlastne chceš?